Uprostred týždňa boli v Nike Handball Extralíge na programe druhé súboje semifinálových sérií play-off a obe sa skončili víťazstvom favoritov. Košičania hostili Považskú Bystricu v hádzanárskej hale Slavomíra Šipoša, niekdajšom domovskom stánku mestského rivala Crows. A v porovnaní s prvým súbojom, ktorý dopadol jednoznačne v prospech lídra tabulky po základnej časti, mohli diváci sledovať vyrovnaný duel. Po úvode, v ktorom sa týmy ťahali gól na gól, potiahli Košičania trojgólovú šnúru, po ktorej vyhrávali v 8. minúte 6-3. Vylúčenie Hruščáka však hostia využili a Kovačin vsietil kontaktný gól. V 17. minúte sa podarilo vyrovnať Hozmanovi, no zásahy Ľocha s Balážom vniesli pokoj do domácich radov. Vylúčenie Žilinčíka paradoxne nakoplo Považanov, ktorí trojgólovou sériou v závere polčasu nielen vyrovnali, ale Sloboda ich poslal do vedenia. Po zahodenej sedmičke Hruščáka sa Považská Bystrica trhla na 15-12 a do šatní odchádzali Liptákovci s mankom 13-17. Po dvoch góloch Juráka viedli hostia v 37. minúte už 19-14, ale Košice to nezlomilo. Trojicou striel dotiahli v 45. na 19-21 a hra sa pritvrdila, zdobená brankárskym koncertom dvoch virtuózov najvyššej súťaži, Michala Schejbala na jednej a Ladislava Kovačina na druhej strane, ktorí brali kanonierom vietor z plachiet. Dva góly skvelého Slobodu hrdinu druhej časti posunuli Strakovcov 10 minút pred koncom do štvorgólového náskoku 26-22. Košičania hnaní domácimi fanúšikmi sa ale v ďalšom priebehu nedokázali priblížiť na viac ako 3 góly a napriek neustálemu tlaku bolo jasné, že favorit nemá v pláne riskovať sedmičkový rozstrel. Buzi s Ľochom už len upravili na konečných 29-31. Považská Bystrica dokázala poraziť Košice na ich palubovke, čo sa jej v uplynulej sezóne a tiež základnej časti aktuálnej nedarilo. V sérii vedie 2-0 a už v sobotu môže doma pečatiť svoj postup do finále. Košičania sa pokúsia vrátiť sériu domov. Najlepším strelcom zápasu bol 10-gólový Andrej Sloboda, 7 pridal Martin Briadka. Košičanov potiahli 7-gólový Erik Ľoch s Patrikom Hruščákom. Postupový mečbal si vybojoval aj Tatran Prešov. Úradujúci majster cestoval do Prievidze na palubovku Bojníc v úlohe favorita, ktorú aj potvrdil. Skóre duelu otvoril Bogár, no zakrátko sa úradujúci majster dostal do trojgólového vedenia zásluhou kapitána Rábeka. No rozhodujúci úder pre tretí celok tabuľky po základnej časti, ktorý si vybojoval semifinálovú účasť až v treťom zápase, prišiel medzi 12. až 23. minútou, kedy sa strelecky odmlčal, čo hostia využili na 6-gólovú šnúru, po ktorej vyhrávali 14-6. Ďalšie dva kúsky pridal s chuťou hrajúci Ivanovič. V závere polčasu skresali domáce krídla Briadka s Michnevičom na 10-17, ale Mitaľ s najlepším strelcom úvodného dejstva 5-gólovým Ivanovičom uzavreli na polčasových 10-19. Hneď po zmene strán rovnaký hráč pridal úvodný prešovský gól a Tatran tak premiérovo viedol dvojciferným rozdielom. Hostia si aj v ďalšom priebehu udržiavali 10 až 11 gólový náskok a preberali kontrolu nad dianím na palubovke. Bojničania kládli sympatický odpor, v dvoch strelách skvelého Bogára znížili v 36. minúte na 13-22, no 15 minút pred koncom navýšil z brejku Fenár vedenie majstra na 30-18. Nepríjemnosťou pre Tatran bolo zranenie brankára Kolodetyho, ktorému o nohu zavadil v 51. minúte domáci Smetánka a zápas sa tým pre neho skončil. V závere potiahli Mažárovci štvorgólovú šnúru pod vedením spoľahlivého Michneviča, ale tá poslúžila už len na skorigovanie výsledku. Na konečných 24-32 pred vyše tisícovou diváckou kulisou uzavreli Turek so Sedláčkom. Šarišania sa tak rýchlo otriasli zo sklamania z nevydarenej pondelnejšej odvety proti Pelisteru v rámci Sehaligy. V sérii vedú rovnako ako Považania 2-0 a o postupe do finále môžu rozhodnúť už v nedeľu pred domácim publikom. Najlepším kanonierom duelu bol autor 7 gólov Nikola Ivanovič. Po 6 pridali David Turek s Oliverom Rábekom. V drese Bojníca strelecky najviac darilo 6-gólovým Tomášovi Bogárovi s Jurajom Briadkom. 5 presných zásahov pridal Šimon Michnevič.